úroveň zatemnenie, nebezpečná, nezabezpečená, zamorenie entitami. Zatemnenie je záhadná úroveň Backrooms. Je to paralela k úrovni osvietenie, ktorá bola objavená ako prvá. Popis. Zatemnenie je dokonalým zrkadlom osvietenia. Predstavuje opustený a zabudnutý dom, zamorený pavučinami a mimoriadne krehkými podlahovými doskami. Veľký úsek je tiež spálený a napadnutý plesňou. Na rozdiel od osvietenia je táto úroveň zamorená psovitými, smilermi a korozivcami. V sálach sa občas ozývajú hlasy, hoci sa k ním nedá dostať. Za vami je počuť aj výkriky, hoci na to nenájdete iný zdroj ako vašu myseľ. Na rozdiel od okien v osvietení je možné cez okna zatemnení pozerať. Pri pohľade cez ne budete vidieť pole v čase polnoci. Okna sa nedajú rozbiť a do tejto oblasti sa nedá dostať. Je to tiež rovnaká oblasť pre každé okno, čo môže naznačovať, že umiestnenie nie je vôbec skutočné. Po vzdialených kopcoch občas vidno kračatieňové postavy s bielými žiariacimi očami. Entity. Nevesta je jediná entita, ktorá je úplne exkluzívna pre túto úroveň. Je to prízračné stvorenie, ktoré vyzerá ako mŕtva žena v svadobných šatách. Neútočí, ale začne vás z diaľky prenasledovať, keď ju prvýkrát stretnete. Zvyčajne ticho vzlíka v miestnosti. Nevesta môže mať nejaké spojenie s domom alebo osvietením, avšak nie je to potvrdené. Zdá sa, že tvorca má nejaké spojenie s nevestou a občas ho za ňou možno vidieť na fotografiách roztrúsených po celom zatemnení. Na tejto úrovni však nemá skutočnú prítomnosť. Základne komunity a opevnenia. Každá skupina, ktorá vstúpila do zatemnenia, nevyhnutne zomrala, pretože nie je úniku ani stálych zásob. Vchody a východy. Vchody. Ak chcete vstúpiť, musíte cestovať ďaleko do osvietenia. Nakoniec narazíte na sivé dvere, ktoré povedú do zatemnenia a zamknú sa za vami. Východy. Neexistuje žiadny potvrdený východ, ale predpokladá sa, že existuje.